verzie, všetky tie testy RFC 6349 a F-tester a všetky vlastne generujú nejaké syntetické dáta, ktoré posielate do siete a vy vlastne analyzujete rýchlosti, ale tých dát, ktoré posielate aktívne. Moja prezentácia alebo prednáška bude skôr o tom, že ako sa pozrieť, čo sa deje v tej sieti, aby ste vlastne aj vedeli, čo máte v tej sieti. Tí siete sú často komplexné, beží tam niekoľko nebeží tam len internet, bežia tam aj ďalšie služby. Pokiaľ hovoríme o sieťach nejakých mobilných operátoroch, tam bežia úplne iné služby. Jedna vec je dobrá na tých sieťach, že všetky tie siete už sú založené sú už na internete IP, tým pádom aj nejaký ten pasívny dohľad na tej siete sa ako keby zjednodušuje. Takto. Začnem tým, že čo je vlastne network visibility, kolega tu už hovoril. Visibility je vlastne vidieť všetko, čo mám v tej siete. Aby sme vlastne vedeli, čo máme v siete, vždycky je lepšie vedieť, ako si myslieť, čo nám tam všetko beží a ako tie služby fungujú. Či už z pohľadu, či funguje tá služba tak, ako má, alebo že či tam nebežia nejaké iné služby, popríklade nejaké útoky, ktoré by tam nemali byť, ale štandardne bez nejakej sieťovej visibility, alebo bez toho, aby sme vedeli, čo je v tej sieti, v podstate to nezistíme. Takto vlastne tu je vidieť klasická, úplne hore je sieťová infraštruktúra, môže to byť buď nejaká vzdialenie nejaké ofisy, môže to byť nejaký core mobilného operátora, môže to byť datacentrum, môže to byť nejaké poskytovanie internetových služieb a sieťová visibilita, alebo tá vrstva sieťovej visibility vlastne beží nad tým. Je to ako keby oddelená sieť, ktorá dohliada, monitoruje a vlastne poskytuje dáta nižšie, vlastne network monitoring tools pre tie túly, ktoré analyzujú to, čo sa deje. Takže úlohou sieťovej visibility je dostať si siete maximum tých dát, ktoré ma zaujímajú, nejakým spôsobom ich zagregovať a dať do toho túlu, do toho nástroju, ktorý vlastne to zanalýzuje. Či už z pohľadu bezpečnosti, alebo z pohľadu nejakých sieťových ďalších analýz, alebo môže byť kľudne z nejakého billingu, ale vždycky sa dostanem k tým surovým dátam, čo beží na sieti. Z tých aplikácií mám tu niekoľko uvedených možností, buď sú to nejakí service providery, enterprise klasický, alebo nejaké core vlastnosti, základ, alebo čo sa často používa je deep packet inspection, teraz vlastne v svete všetkého šifrovaného stáva sa čoraz ťažšími, ale veľmi napríklad účinné nástroje aj voči nejakým ochranám je napríklad sledovanie DNS-ka a vlastne sieťová visibilita poskytne to, že vlastne vy si vyťahnete všetky tie, dajme tomu DNS-ka zo siete, ktoré bežia a analyzujete, čo sa tam deje s tým DNS-kom, kam sa dopytujú. Takisto napríklad sledovanie VoIP-u, rôzne filtrovanie aplikácií, zaujímavá, napríklad chcem nasadiť IPTV monitoring, tak si vyťahnem len tú vlastne službu IPTV a analyzujem to len IPTV a odfiltrujem si ďalšie dáta, lebo tie ďalšie dáta z pohľadu monitoringu IPTV ma nezaujímajú. Ďalej je to nasaditeľné takisto v datacentrách a takisto aj v nejakých vládnych organizáciách, to nazveme, kde vlastne tiež je dopyt potom, aby sa dalo nejakým spôsobom sledovať, čo sa deje v určitých typoch sieťach. Samozrejme, monitorovať sa dá aj cez nejaké spamporty na switchoch, nejaký mirroring, spanport. Každé má svoje výhody, nevýhody. Pokiaľ sa používajú TAPI, TAP je skrátka vlastne Test Access Port, je to zariadenie, ktoré sa ako keby priamo vloží na kábel a sledujeme to, čo tečie v tom kábli priamo. Keď sa použijú TAPI, máme kompletnú vizibilitu, nemá to dosah na výkonnosť. Keď máme nejaké spamporty, máme nejaké jednoduchšie zariadenia, tak môže to mať dopad na CPUčku, kde vlastne CPUčka môže vybehnúť hore a máme, namiesto toho, aby sme posielalo to zariadenie, tie pakety, alebo prepínalo, tak namiesto toho sa využíva CPUčka na to, aby sa mirrorovalo. Takisto TAPy dosť zjednodušujú väčšie inštalácie, lebo jednoducho TAP nasadíte niekde na kábel už počas inštalácie a kedykoľvek sa tam viete pripojiť a sledovať si tú prevádzku. Samozrejme má to aj nevýhodu,
sú tam väčšie náklady, lebo dávate tam ďalšie zariadenie ako keby do tej siete. Spamporty, je to veľmi dobré na rýchle testy. Kedykoľvek viete tam pripojiť napríklad sieťový multimeter alebo nejaké ďalšie zariadenie, pravíte si spamport, pozrite sa, čo sa deje v tej siete. Veľmi dobré to je napríklad aj počas tých testov, ktoré testujete, vy napríklad zistíte, že nedosahujete niektorú rýchlosť, viete do ktorého bodu, ale vy nevidíte, čo sa deje v tej siete. Môžete si pozrieť nejaké countre na switchi, ale nevidíte, prečo napríklad vám prichádza k strate a tým, že sa pozeráte priamo do toho kábla, tak viete, čo sa vám tam deje, môže vám to ovplyvňovať ďalšia služba. Takisto duplikácia paketov môže niekedy vzniknúť, keď sa používajú spamporty a môžu pri použití spamportov, sme sa stretli tým, že prichádzajú pakety mimo poradia, že vlastne niekde toto zariadenie nabafruje, pošle to v nejakom inom smere a takisto zníženú výkonnosť, som hovoril už. A veľmi častý problém je, že keď vám napríklad chybujú, alebo chybuje nejaká linka, sú zlé CRCčka, tak väčšinou tých zariadení to zahodí a nezistíte to na tom spamporte a zistíte len použitím tapov. Keď hovoríme o tapoch, vyzerá to takto nejako. Dá sa natapovať priamo metalika, kľudne tu mám giga, dá sa samozrejme aj keď je 10 gigová natapovať. Vždycky tam je, dá sa to v priechodzom režime na nejaký kábel a sledujete jeden smer, druhý smer zvlášť. Vždycky je to monitorovanie jedného aj druhého smeru. Pri optike je to trošku jednoduchšie tapovanie, tam sa používajú čisto pasívne tapy, kde vlastne vyviažete napríklad pri 10 giga sa často používa splitrovací pomer 80/20 alebo 70/30, to znamená, že 80% toho výkonu posielate ďalej do trasy, 20% používate na monitorovanie, ale v podstate máte 100% dátovej prevádzky. Toto je vhodné až do 800 giga. Kľudne pasívny tab, je to čisto pasívne zariadenie, jedine, čo vám to spôsobí v tej sieti, je nejaký útlm. Ale máte 100% prevádzky, ktorá tam beží. Sú pasívne a plne transparentné, takže nie je problém kľudne aj tých 800 giga preniesť cez toto. Klasické taká štruktúra network visibility je, postavím si tapy, dám si ich do linky, ale potom môžem mať natapovaných niekoľko vlastne tých liniek. Štandardne by som potreboval čo linka natapovaná, by som potreboval nejaký monitorovací tool alebo nejaký počítač, kde si pustím Wireshark a nad tým sa používa ešte ďalej, sa to zapája, volá sa to Network Packet Broker a ten má za úlohu to, že vyťahnem si z jednotlivých tých natapovaných miest jednotlivé linky, dám si to do jedného zariadenia, to zariadenie mi to zagreguje a kľudne si to viem dať do jedného monitorovacieho toolu. Ide o to, ako keby keď už sa pozerám do tej siete, tak si to nejako zjednodušiť a hlavne zlacniť, aby som nemusel mať 10 nástrojov, mám jeden a použijem Network Packet Broker, ktorý mi to všetko zagreguje. Ďalšiu výhodu pri použití Packet Brokeru je filtrovanie. Nezaujíma ma som hovoril, vieme ísť až do 800 giga. Analyzovať 800 giga je niekedy s Wiresharkom nemožné, ale pokiaľ chcete napríklad sledovať len IPTV, máte to nasadené na 800 gigov alebo 400 gigové linky, to je jedno, viete si vyfiltrovať len to IPTV, viete si vyfiltrovať napríklad, zoberiem si len túto velanu, kde máme IPTV a budem si sledovať len IPTV. Takže dá sa robiť nad tým filtrovanie. Ďalšia vec je, vie to robiť load balancing, takže viem, aj keď si napríklad chcem analyzovať, dajme tomu 100 gigovú linku, ale nemám analyzátory, ktoré vedia analyzovať 100 giga, tak si to viem load balancnúť medzi napríklad 10 gigových. Takže môžem použiť menšie, ale tým, že vlastne zabezpečí sa load balancing. Úlohou napríklad aj packet brokera je, že aby vám tá jedna sešna skončila vždycky v tom jednom analyzátore. Že keď sledujem si nejakého užívateľa, tak vždycky to príde do toho jedného analyzátoru a nepôjde nám to do ďalšieho, aby som nemusel robiť ešte aj koreláciu medzi jednotlivými analyzátormi. No. Dostávame sa teraz máme to nejakým spôsobom natapované, máme použité packet brokery, dostávame si tie surové, ozaj paketové dáta von. Veľa tých sietí je sofistikovaných a komplexných, hlavne u mobilných operátorov, ale takisto to platí už aj pri nejakých poskytovateľov internetových služieb. Pri tej analýze sa veľmi často dostávame do nejakého nebezpečenstva pri nejakej či už falošnej pozitivity alebo falošnej negativity, že niečo vyhodnotím, že
že je tak a v skutočnosti je opačne. Takisto veľa chýb prichádza, že tým, že analýzujem na viacerých miestach, alebo neviem to nejakým spôsobom spojiť, trebárs. A takisto je dôležité si uvedomiť pri analýze, že kde hľadať ten problém. Takisto merali sme 2 týždne dozadu asi nejaké merali sme cez RFC 6349 a zistili sme, že po jeden bod ide to v poriadku a od toho bodu prichádza k výpadkom. Sledovalo sa, najjednoduchšie bolo sa začať pozerať, kde sa stretáva tá prevádzka, pozrime sa na všetky countre, kde je problém. Ale všetky countre boli čisté, ale stratovosť bola. Strávili sme tam niekoľko hodín, ale v podstate cez tie základné elementy nebolo možné dohľadať, že kde prichádza k tej stratovosti, lebo pre ten switch, keď nepríde validný, alebo keď príde v poriadku ten paket, tak on ho pošle ďalej a nezaznamená, že by tam bol nejaký problém, ale pokiaľ by tam bola nasadená tá nejaká taká vizibilita, tak presne by sa dalo odsledovať, ako ide ten paket a kde sa napríklad stráca. Úplne najjednoduchší spôsob sa pozrieť, zapojiť je dať nejaký nástroj na prevádzku. My sme začali ako spoločnosť spoluprácu so Synesys, to je japonská spoločnosť a slúži na to, zapojím to do siete a on mi zaznamená na všetko, čo tam ide. Buď to môžem zapojiť na Spanport, tu je uvedená konfigurácia, môžem si to dať na tab, za tým packet broker, viem si tam zgrúpiť a toto je konkrétne v prenosnej verzii a viem si zaznamenať všetko, čo tam tečie. Najjednoduchšie. V podstate môžeme mať skúsenosti, môžeme mať akýkoľvek monitorovací systém, vždycky, keď je nejaký problém, skončíme s Wiresharkom. Neviem, či aké máte skúsenosti. Takže dá nám informáciu, vieme sa pozrieť to, čo tam tečie, toto je najjednoduchší spôsob. To, čo takisto môže byť problém, niekedy sú microbursty, hovoril o tom kolega, to je vlastne vyťaženie linky na pár mikrosekúnd naplno, ale vy, keď sú v sieti mikrobursty, tak samozrejme prichádza tam k nejakej strate paketov, ale štandardne vy neviete, prečo to vzniklo, pokiaľ pozriete na nejaké countre, na nejaký switch, lebo dajme tomu, on sampluje v nejakých raz 5 sekúnd a ono sa vám to zdá, že na tom manažmente to mám v poriadku, ale na to vlastne slúži aj analýza microburstov, že môže prichádzať k dočasnému zahlteniu, ktoré je veľmi krátke, tej linky, a bez nejakého nástroja nezistíte, že sa tam niečo deje. Teraz tu mám nejakých use caseov, akým spôsobom sa dá odchytávať a aký to má význam. Tým, že Synesys robí veci, ktoré sú či už portable, alebo oni to nazývajú distribuované, tak bude to taký ten prenosný veľký počítač s monitorom, alebo to vyzerá to v podstate ako server. Dá sa to v tom prípade to označuje ako distribuované, dá sa to umiestniť, či už hľadám niekde problém, tu je nejaký office, nejaká kancelária, ktorá je pripojená na datacentrum, viem si to pripojiť do datacentra, viem si tam robiť vlastne analýzu, záznam toho, čo robia tí jednotliví užívateľia, viem si to vyextrahovať a pozrieť sa cez nejakú jednoduchú konzolu, čo sa tam deje. Toto je jeden príklad. Ďalší je, keď máme viacero, či už officeov, datacentier, niečoho, kancelárií, chceme sa pozrieť a potrebujeme pozerať, ako tie dáta vlastne tečú v tomto prípade napríklad cez VPN-ku. Vieme si to nasadiť na každú tú jednu úroveň, ktorá sa pripája na VPN-ku, ideálne pomocou TAPu, aby sme mali vlastne 100% dát, ktoré tam idú, a neovplyvnili tým výkonnosť ďalších zariadení a vieme si to potom skorelovať cez ďalší ako keby stroj alebo ďalšie zariadenie a vieme sa pozrieť, čo sa presne deje, ako sa chová ten paket, keď prejde a máme stále tie surové dáta, čo sa tam deje. Ďalšia vec, ktorá je veľmi často používaná alebo je dobrá, či už z pohľadu monitoringu, alebo aj takisto z pohľadu bezpečnosti, je možnosť zamknúť si tie dáta. Lebo väčšinou, keď sa robí nejaký capturing alebo nejaký záznam, máme nejaký doslova disk, ktorý sa zapisuje, stále prepisuje a prepisuje. Tým, keď sa samozrejme ten disk má nejakú kapacitu, keď sa naplní, tak väčšinou sa tie staré dáta prepisujú.
Veľmi dobrý nástroj je napríklad zamknúť si tie dáta, aby sa neprepisovali. Môže to byť napríklad, mám nasadiť monitoring napríklad na IPTV, zistí, že má nejaký problém, viem poslať tomu zariadeniu cez SNMP nejaký, že túto sešnu mi zamkni a on vlastne tie dáta v nejakom časovom rozmedzi tam nechá a už ich nebude prepisovať, ale stále capturuje ďalšie dáta. Takže vy vlastne, keď chcete zistiť, prečo vlastne chyboval, dajme tomu IPTV, máte kedykoľvek prístup k tým zamknutým dátam a pozriem si doslova v tom hexatvare, čo sa tam dialo, aké dáta tam tiekli a viem sa k tomu pozerať kedykoľvek. Takisto je to použiteľné aj pre napríklad bezpečnosť. Dá sa to jednoducho cez SNMP zamknúť niektoré dáta, tak kľudne tam môžeme mať nejaký intrusion detection systém, ktorý keď niečo detekuje, vie poslať SNMP trap, zamknú sa tam tie dáta, kedykoľvek si to viem pozrieť. Dokonca, pokiaľ by to bol nejaký dozútok, tak viem si ho potom tým, že je uložený, tak to zariadenie to vie spätne prehrať. Takže vy si v labe máte reálne nejaký dozútok, viete si zmodifikovať, dajme tomu nejakú hlavičku jednoducho a pustíte jednoducho play a skúsite, ako sa bude chovať to IDS-ko pre inom nastavení, aby sa už neopakovalo to napríklad, čo sa stalo. Ja som pôvodne mal trošku inú prezentáciu, ale v stredu Synesys predstavil nástroj, volá sa NetEye. A je to ako keby nadstavba tých capturovacích, čo som hovoril, či už distribuované, alebo tie portable. A NetEye slúži ako keby taký jednoduchý zobrazovací server nad viacerými zariadeniami. Samotný NetEye takto. Jednotlivé tie sondy slúžia na záznam všetkých prevádzok a nechcem si to sledovať, dajme tomu len v tom hexatvare alebo chcem to mať nejako krajšie reprezentované, aby som sa v tom lepšie orientoval cez viacero miest, tak toto je presne na to nástroj, nejakú vizualizáciu, aby som vedel, koľko dát tam tečie a viem si spätne potom vyťahnuť aj tie surové dáta z tých zariadení, vlastne, kde to je uložené a viem si spraviť analýzu. Bo niekedy napríklad blbne mi IPTV, tak nemusí to byť chyba IPTV, ale môže to byť iná služba, ktorá mi vyťaží tú linku a tá linka nie je schopná prenášať IPTV, pretože je, dajme tomu, vyťažená cez nejakú inú službu. Z dôvodu napríklad chcem si pozrieť kvosy, že tam mám iné nadstavené parametre, preto sa tie zariadenie ináč chovajú a prioritizujú. Toto sú len ukážky, ja už to asi skrátim, toto sú ukážky, ako sa to vie pekne zobraziť. Môžem si identifikovať nejaké bottlenecky, takisto pokiaľ to mám nasadené napríklad nejakých užívateľov, kde sú prístupujú nejaké webové služby, viem si pozrieť, kto najčastejšie prístupuje. Takisto mám nasadené nejakú sambu, nejaké Windows share, ktoré si chcem pozrieť. Dá sa to pekne vizualizovať, kto kam prístupuje a takisto veľmi častý nástroj prístup na DNS-ko, kto kde prístupoval. A ešte tu nám trošku iné grafy, ako to vie zobraziť. Ďalší, tiež je to NetEye, ale je to security a je to vlastne nad tými istými capturovacími sondami sa dá robiť komplet security analýza, či už nejaký monitoring analýzu, takisto threat detection, či už je to nejaký ransomware, poprípade nejaký command and control, malware, botnet, phishingy. A takisto sa to dá pekne zobraziť z pohľadu vizualizácie, aké útoky prebiehajú a dá sa to následne pekne potom odreportovať. Toto je vlastne, vidíte to prvý asi v Československu teraz, že takýto nástroj je. Napríklad z pohľadu, samozrejme tie malvery alebo všetky tie hrozby sa stále rozširujú, takže tu je napríklad, štandardne sa každú hodinu aktualizuje ten NetEye kvôli bezpečnostným hrozbám, takže vie veľmi rýchlo chytiť, že sa niečo priamo na tej sieti deje. On nekontroluje zariadenia, ale kontroluje priamo to, čo sa deje v tej sieti. No a ešte by som vás pozval o týchto veciach, či už vlastne meraniach, o nejakej pasívnej analýze, dohľadať, kde je ten problém. Budeme robiť konferenciu, stretnutie profesionálov, program bude plus minus rovnaký. Najprv začíname v Trnave a v Prahe, je to v máji, to je 5. mesiac. Takže budeme radi, keď prídete. Ďakujem za pozornosť.